Idem s vami zazdieľať múdrosti z tejto útlej knihy Svet bez sťažnosti, ktorú práve čítam. A je tu veľmi veľa dobrých myšlienok. Jednou z tých myšlienok je aj to, že vlastne pri sťažovaní sa stále zameriavame na daný problém, miesto toho, aby sme hľadali riešenia. A presne my ľudia sme takí, že my sa budeme sťažovať, ale keď sa spýtame, že OK, a čo by si navrhoval, aké riešenie, tak vtedy sú v šoku a že aké riešenie, veď ja sa chcem sťažovať. Takže sa potom ani nečudujme, že práve tí ľudia, ktorí sa sťažujú, tak sa neposunú. A presne aj v tejto knihe píše autor jeden príbeh, kde chlap príde do práce a stále otvorí ráno, na obed, teda, že ide jesť a tam je žemľa so šunkou. A on vraví, že bože, zas tá žemľa. A druhý deň príde, pozrie, zase žemľa so šunkou. Na tretí deň, že vraví, dúfam, že už tam nebude tá žemľa. Otvorí zase žemľa. A tak mu kolega vraví, ty počúvaj, však povedz svojej žene, že nech ti pripraví niečo iné, však nech tam nemáš stále žemľu. A on, jakej žene, čo? Však to ja si chystám sám. Takže je to taký úspevný príbeh, ale na jednej strane nám presne hovorí to, že často opakujeme my sami tie isté veci, namiesto toho, aby sme sa posúvali, aby sme hľadali riešenia, aby sme si urobili niečo iné na jedenie a spestrili si ten život. Takže naozaj by ma zaujímalo aj to, že ako vy pristupujete k svojmu životu, či sa sťažujete iba, alebo či aj hľadáte riešenia, aby ste sa niekde posunuli.